Rýchlo. Ďalej, prilákajte kačky za to späť. Počkaj, mám taký hrozný blbý pocit, fakt zamkni. Poveri. Dobre, ešte raz. Aha. Však som mal uzrať, lebo že... Hej, ja viem, ja som teda jomer. Nie, už nie mi to ono napadlo. Opatrne s tým vínom. Začínaš mať dosť silné reči. Tak víno je predsa na to, aby ho vymysleli. Nie, to je úplne iný text. Nie, to je úplne iný. Ja to celé... A čo sa predsa víno vymyslelo?